Objav spolu so mnou fascinujúci svet ekológie a zisti, ako môžeš aj ty pomôcť našej planéte. Ja som ekovedko a o ekológii viem všetko a prezradím to aj tebe. Dnes elektrické autá. Prvé objavy o elektrine spravili už veľmi dávno vedci ako Benjamin Franklin a Michael Faraday. Prvé elektrické autá sa objavili už okolo roku 1888. Prvé auto poháňané elektrinou ale nešlo rýchlo a nemalo dosť energie na dlhé vzdialenosti. A v tom čase sa objavil benzín. Benzínové autá boli rýchlejšie a mohli jazdiť dlhšie vzdialenosti bez nabíjania. Benzín bol navyše lacný a ľahko dostupný. A tak sme začali viac a viac používať benzínové autá. Keď sa elektrické autá začali znovu objavovať, veľa ľudí si myslelo, že sú nudné, pomalé, alebo že ich je ťažké nabiť. No to nie je pravda. Dnes sú elektrické autá rýchle, pohodlné a môžu prejsť stovky kilometrov na jedno nabitie. Niektoré elektrické autá dokážu zrýchliť z 0 na 100 km za hodinu za menej ako 3 sekundy. To je ako blesk. Predstavte si ho ako obrovské autíčko na baterky. V elektrických autách nie je motor na benzín, ale veľká baterka, ktorá sa nabíja elektrinou. Táto batéria poháňa elektromotor, ktorý otáča kolesami. Keď sa batéria vybije, auto treba nabiť, podobne ako keď nabíjate svoj telefón. A teraz to najdôležitejšie. Keď jazdíme na benzínovom aute, motor vypúšťa do vzduchu škodlivé látky. A tie sa volajú emisie. Tieto emisie škodia nielen nám, ale aj zvieratám a rastlinám, pretože znečisťujú vzduch. Avšak elektrické autá nemajú výfuk, takže pri jazde nevypúšťajú žiadne emisie. V Európe vypustia autá na benzín a naftu až 1,5 milióna tón oxidu uhličitého. To je toľko, ako keby sme vypustili do ovzdušia 500 000 obrovských 3-metrových balónov plných škodlivých plynov. A teraz si predstavte budúcnosť, kde väčšina aut jazdí na elektrinu. Mesto bude čistejšie, vzduch bude lepší a bude menej hluku. No a v budúcnosti budú možno jazdiť úplne samé a my sa budeme voziť bez toho, aby sme museli šoférovať. A keďže elektrické autá majú oveľa menej pohyblivých častíc ako tie benzínové, tak sa aj menej kazia. Takže elektrické autá sú budúcnosťou dopravy. Sú tiché, čisté a šetrné k životnému prostrediu. A navyše, všetci, ktorí jazdia na elektrických autách, sú frajeri.